netisknúť moc. A nie, nie, je to perfektné. Spoznajte zákulisie filmového sveta. Tá scéna sa mala točiť až o 3 týždne, ja ešte nie som pripravená. Přibral sa, mám pupek. Nebudeš tam nahej. Najväčšie slovenské herecké hviezdy. Tak co mám, tak cílíš? Ešte sme ani nezačali, už je nervózny. Tak to natočíme, viete čo? Končím! Volíte jejich agentů. V novom seriáli televízie Joj Vytoč môjho agenta. Už čoskoro na Jojke.